Vážení diváci, dneska máme 14. novembra. Zasadnutie Plachtarskej komisie Slovenského aeroklubu sa odsunulo na poobedné hodiny a všetci členovia komisie sa vezú vo vlne za Martinskými hálami. Jano, otoč sa doľava. Tu som. Člen komisie Prezenčka. Jano. Prezenčka je tu. Letíme na letový plán, milí diváci. Máme povolené flight level 190, stúpame na Bratislava Radar. Stúpanie teraz zosilnilo. Momentálne máme 4700 metrov, flight level 154. Vidíte, minus 22 grádov. Zamrznuté to tu je krásne. Ja som ja, Braník, predseda komisie. Dneska budeme rozdávať vetrone, aj odoberať vetrone. Urobíme reprezentáciu. Pozdravujeme pána Divoka, pána Kubika, všetkých našich kamarátov. Prišiel aj Tombo s Doáčom, Maroš Sabo s Cyrusom. Milí diváci, druhý vstup. Prekročili sme hladinu 5200 metrov nad morom. Jano našiel lepšie stúpanie. Toto je pohľad smerom na juh, smerom niekde na Prievidzu, na Bystricu, na Vtačník. Toto je pohľad smerom na západ. Jano, povedz nejaký komentár. No, nie, momentálne jemne zima, ale tak nič. Minus 22 stupňov som pred chvíľkou pozeral teplometer. Ale užívame si krásne výhľady. Spokojnosť. Spokojnosť na Kyslíka všetko. dostatok, strava na palube. Za chvíľu začnú roznášať mandarinky. Aby sme si menej zub nevylomili. Kofula nám asi zamrzla do kucora. Nezamrzla, má kucor v sebe. Dáš mi tú kofolu s ľadom? No, blížime sa do hladiny 4900 metrov nad letiskom Martin. Za chvíľu máme 5000 Ja doteraz metrov fakt neviem Martinsky. pochopiť, prečo tým horolezcom býva zle v takejto výške, keď nám je celkom fasa. Sedíme si tu, v rýpaku máme kanily. Všetko hrá, všetko je podľa predpisu. Bratislava Radar niečo mece. Milí priatelia, musíme byť vždy na stráži, lebo kto nie je na stráži, takúto vlnu nevymákne. Preto Jano, na stráž! Sme tu. Na stráž, stráž! Milí diváci, hlásime sa vám z výšky 5700 metrov aut. 5800 metrov aut. Morských. Jano, ukáž tie rukavice, čo si majú ľudia kupovať. Takéto. Takéto, áno. Krásne, nevídané rukavice. Keruj, Jano. Kerujem, lebo Záznam. aby si ľudia nemysleli, že to nechávame na náhodu. Fúka tu 130 km vietor. 143 bráne. 143 km vietor, trošku nám zafúkol dozadu. Za chvíľku budeme mať hladinu o 1,87. Kurva, budeme si musieť pýtať vyššie ako 1,85. Je tým. Kamaráde, už sa tu driapeme hodinu, bráne. Hodinu sa driapeme jak trotli. Milí diváci, hlásime sa vám z hladiny 190. Vyššie nás bohužiaľ nechcú pustiť. Výhľad smerom na juh, na Prievidzu, ako vidíte, je to nádhera. Keruje. 189 hladina. No tak teraz už stáďa, no už nebudeme stúpať vyššie. Dobre. Po tejto hrane leď. Metrom. Vidíš, jak to tu zosilnilo? Čo, ešte to otoč tak doprava. No. My sa pozrieme do Tatier, ako to vyzerá. Nevyzerá to tých Tatry vôbec dobre. Ani Tatry nevidno.
Tatry nevidno nič, je to všetko zadrbané. Toto je tréning, milí diváci, na náš výškový let, ktorý uskutočníme s Janom v priebehu možno pár mesiacov. Chceme pokojiť Jana Divoka a jeho starý 42-ročný rekord, ktorý urobil s Rebrošom na Blániku vo Vysokých Tatrách. Čiže prvé postupy máme nacvičené a dúfam, že sa nám to podarí jedného dňa urobiť. Jano urobil 8840, alebo skoro 8900 metrov, takže máme čo robiť. Máme čo robiť, ale my sa nevzdávame. Máme znovu ten istý deň, znovu tá istá vlna, znovu naši kamaráti na Duáči. Ja daj trošku ten mikrofón dole. Tu, milí diváci. Jako? Toč! Nie toč, filmuj! Jaj? Ja neviem, či nemám plnú kartu. Je to ono, milí diváci, je to tady. Je to vlna taká školská, pre deti. Hej. Veľmi kľudné. Rýchlik na tretej kolaji, postojí ti v pekle, že vraj i vraji. Predavačka stiera cyklostov, je špatná jak zubata s kostou. By už ti to ide, keď nechytíš tento nepôjdeš nikde. Po chvíli je stanica prázdna, bez výpravcu miestneho blázna. Odchádza vlak, Trenčína do Šaštína, v kupe sedíš ty a vrah. Z Trenčína do Šaštína, v kupe sedíš len ty a vrah, to sú tvoje horory na videu. Hľadáme strach, pochováme sladkých nocí ideu. Hrúdi sa vlak, strach a hrôza si to brúsi po kraji, podivný hlas hlási. Rýchlik na tretej kolaji, postojí ti v pekle, že vraj i vraji. Demoni už seria čeluste, ľudia skáču z vlaku seruste. Brrr, ako na koni úzdu, čas si ruka ťaha záchranu brzdu. Všetko uteká o preteky, Kto by chcel od upírov skrvavené tucfleky? Kto by chcel od upírov skrvavené tucfleky? Len ty a vrah, to sú tvoje horory na videu. Hľadáme strach, pochováme sladkých nocí ideu.